OK, zdravím. Tak teraz som sa docela naštval, nielenže na tom, že Európska únia a Míci sa odbavujú na ropovode ruskom, pretože im dochádzajú definitívne love, ale sledujem už dlhú dobu články o rakovine a o lekároch a o zdravotníctve a tak ďalej a tak ďalej. Na lete. Samozrejme, s niečím súhlasím, s niečím menej, s niečím vôbec. Každopádne, ja zastávam holistickú medicínu, celostnú medicínu a úprimne väčšinou v mojej práci čerpám z východnej práce a z čínskej medicíny. Netajím sa tým a som na to dokonca pyšný. Každopádne, moje štúdium celostnej medicíny bolo realizované, alebo ja som to robil u lekára, ktorý má 4 alebo 5 atestácií západnej medicíny a okrem toho študoval aj v Číne východnú medicínu. Prosím vás, propaganda Európskej únie, Ameriky o Číne je roky, sú tu gumované mozgy, že to je zlé a tak ďalej. Je to, má to jednoznačne len a len ekonomický podklad. Každopádne z môjho pohľadu možno tisíce rokov Čína, či duchovne, či čo sa týka zdravotníctva, zdravovedy, či ekonomicky, či pracovne, vo všetkých stránkach excelovala a exceluje aj dnes. Čína, Ázia exceluje vo všetkých oblastiach a aj v zdravovede, z môjho pohľadu. Tu riešime rakovinu, narastajúci počet možno už cez 50%, alebo aké sú tie čísla, to je úplne jedno. Každopádne, prečo v Číne údajne je v podstate nulové percento rakoviny. Okrem iného. Je to tým smogom, je to tým, že sú blbí. Čím to je? Je to tým, pretože tam je úplne bežné, čo sa týka životosprávy, prístupu, tak, akože keď mám nasmradené v izbe, otvorím okno, ako sa to tu ľudia naučia. Alebo keď idú von a je zima, tak si zoberú bundu. A keď sú stavy neoptimálne v tele, tak tam sú ľudia naučení upraviť to v prvom rade stravou, v druhom rade stravou, v treťom rade stravou. To znamená, úprimne, akékoľvek ataky na lekárov alebo zdravotníctvo sú z môjho pohľadu a z pohľadu zodpovednosti každého jedného človeka absolútne absurdné a je na zodpovednosti každého jedného človeka v prvom rade, aby toto riešil sám. A nie potom alibisticky atakoval či už lekárov, či zdravotníctvo, či farmaceutické koncerny. Zodpovednosť. Ja mám na ne svoj názor. Aj na farmaceutické koncerny, aj na zdravotníctvo, alebo na ich riadenie, alebo možno niektorých lekárov. Ale prosím vás, tí lekári, oni neštudovali roky, náhodou, neštudovali preto, aby robili také veci, aké sú či na Facebooku alebo sociálnych sieťach prezentované a ako sú tí lekári atakovaní. To znamená, je na zodpovednosti každého jedného, čo robí, ako robí, čo prezentuje, čo neprezentuje. Každopádne viem, že príklad drogy tu budú tak dlho, pokiaľ budú konzumenti. To znamená, že pokiaľ ľudia nezoberú zodpovednosť za svoju vlastnú životosprávu a z môjho pohľadu v prvom rade za stravu, dovtedy bude priestor na to, aby ľudia z ne-OK pohľadom a s pohľadom bezprostredného svojho vlastného finančného profitu robili veci, ktoré robia a možno nie sú OK. Možno viac, možno menej. Každopádne, to je kapitola sama o sebe a nemením sa k nej vyjadrovať. Moje hľadisko a môj apel v podstate je na to, aby sme túto kapitolu, ktorej sa venuje obrovské množstvo energie, ktoré z môjho pohľadu absolútne nikam nevedie, sme dali proste jednoducho bokom a riešili životosprávu tak, ako to robia možno v Číne, kde asi náhodou je nulová rakovina, minimálne v pohľade percentuálne v porovnaní s Amerikou alebo Európskou úniou. To znamená, to, že sú tu veci choré, tak ako sú iné veci choré, tak je choré aj toto, z môjho pohľadu. To znamená, nebuďme chorými a v prvom rade upriame zodpovednosť na vlastnú životosprávu a na to, aby sme vôbec tieto veci nemuseli vôbec riešiť. Dobre? Takže
buďte fit a držím palce.